Vaše cievy nečerpajú krv, ale tuk kvôli týmto potravinám. Napríklad ovsené vločky s banánom a medom. Znie to ako správne raňajky, ale v podstate je to čistý cukor spustený od rána. Takáto kombinácia môže vyvolať prudký nárast glukózy v krvi, najmä u ľudí s inzulínovou rezistenciou alebo cukrovkou. Druhá kombinácia je chlieb s avokádom. Zdajú sa to byť zdravé tuky, ale v kombinácii s bielym chlebom sa menia na lepkavý tuk, ktorý sa ukladá v cievach. A ešte táto kombinácia môže zvýšiť záťaž na pankreas a viesť k hromadeniu viscerálneho tuku. A tretia kombinácia, orechy so sušeným ovocím, ktoré sa ponúkajú ako zdravá náhrada sladkostí, sú v skutočnosti sladký tučný snack, ktorý robí krv hustou a steny ciev zapálenými. Vo vnútri sa vaše cievy upchávajú tukom a ťažko prepúšťajú krv. Navonok vidíte vačky pod očami, krčové žily, cievnu sieť, opuchy. Cítite sa pritom unavení a vyčerpaní. Ak je to o vás, je čas vyčistiť cievy a potom vám potraviny prestanú škodiť. My v centre Bolotova sme pripravili jednoduchý a zrozumiteľný plán, ktorý pomôže obnoviť cievy, urobiť ich čistými, elastickými a pevnými, podporí činnosť srdca, zastaví hypertenziu a vráti vám normálny stav. A vy pocítite ľahkosť, jasnosť, príval energie. Zmiznú opuchy, normalizuje sa tlak. Špeciálne pre vás som natočil video, v ktorom som všetko podrobne vysvetlil. Nájdete ho tu.